že majú dvoch zmáhajúcich, tak čo poprešu. Takže buďte dobre predstavení sa nám a odkiaľ ste prišli, sú ťa že ty. Svinika. Vaše meno, priezvisko? Miloš Vojtašek. Andrej Petr Neolika. Jozef Čulán Hrabovčík. Tak máte odvahu súťažiť ty v Iginiu Perohy, vlastne o najlepšieho idaka Perohy, a to za to, že máte zistý 50 kusiu Perohy. Je to veľa, je to málo, ťuko ste zvuknuté istý doma Perohy. Stovka. Tak to sa na to pozeráme, ale kus je skoršej. To ste ťuko zvuknuté istý Perohy doma. Poďa premeru Piro. Dali Piro je Piro. A čiže, čakajte, kus nám to vyskúplite. Piro je Piro. Je malinký a veľký. Poľa toho, keď ho máme na vami. Ešte majte pred sebou 50 perohýv i si musíte zistiť do 15 chvíľin. Ten, kto prvý zist, musí dvihnúť ruku, alebo ten, kto nebude vyrovať zisti, alebo počak skinčitý, zmáhania tež dvihne ruku. Takže technično sa by to dovoleno. Môžeme vystartovať, ešte hovoriť publika. Takže 3, 2, 1, start! Želáme dobrú chuť, samozrejme. Môžete nájsť chuť na perohy, takisto. A čo sa stalo? Tak je to jasné, že by to boli brinzové perohy. Ja vieru, že na istno máte na nich chuť, no a že by vám nebolo ľúto, že perohle nemôžete ísti, tak praví v tých minútach už žena z Folklórnoj hrupe krásnobrižanka z Krásneho Brodu rozdáva chuť, roznaša chuť pro vás. Brinza, srk. Brinza. Jakú načinku perohle? Alúbkovú. Dobrá, vyhovuje? Dobrý čutor. Obecenstvo. Ešte i kamerky druhej zmájúce majú túto publiku. Pán Čulán, Náďu Mysočky, menšie perohy, jak jeho super, takže už vyžed nám čas vyžiňa perohy 4 minúty 44 sekúnd. No a jak publika usvedujú tú ustancení, dobrý perohy na Varevo listom, nespokojní. Vypovňujeme, že čisto navarilo majže 34 hýv. Toši majte čas, ktorý je to naše. To malo budeme čas zastavovať. Aspoň sa tam aj my. A poši. Či prejete doma na ten ďalší, nie? Tak to kde ísť tam? Ne, už nebudú. A im to nestačí, aj zaujímavé. Tak. Aj zaujímavé. Čas nám vyžeť 5 minút. 40, 2 sekúnd. Tak, majme najlepšieho lídaka, druhého ričníka, Máňa, u to, alebo pro najlepšieho lídaka, Perohýv. Jedem. Jozef Čula z Hrabovčíka. No a čo ho si ho skúšali? No, taká žena, ktorú mi zrobila doma, tak asi ide. A čo, studení? No, studení. Je tam nie nejakého masla. Na toho roku to bolo masla, a toho roku nič. Jak to ide všetko? Dobrý vám, ktorý je dobrý, aby chcem nejak najlepšieho lídaka, aby bol na to výročný po uvarení. Prosím, dej váš pokoj.